Ďakujeme, krásny večer, všetko dobré, ešte raz. A ľudská tebe ďakujeme za to, že sme mohli byť súčasťou tvojho veľkého dňa v tvojej hudobnej kariére. Nech sa darí, ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré. Poslednú pieseň by sme sa tak trošku mohli zaspievať aj spolu, čo poviete? Naučíme sa to. Ja poviem hej a vy poviete hej, tak vždy veľmi ľahký. Dobre, tak skúsime to. Hej. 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 Dobre, a teraz skúsime rýchlejšie. Hej. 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 Dobre, prečo, skúsme to ešte. Ešte raz. Ja tu mám pomoc ešte. Hej. Hej. Dobre, tak skúsime to ešte raz. 3, 4. Hej! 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 Výborne, dobre. Keď budete počuť každé hej, tak môžete mi odpovedať hej. A posledná pieseň, teda už úplne posledná, má názov ako inak Slnko hrej. Rozoznam.